Dobrý deň, dámy a páni, len úplne v krátkosti. V rámci cesty po regióne sme sa zastavili opäť nakrátko pozrieť, ako pokračuje tunel Višňové. Musím povedať, opäť jedno veľmi príjemné prekvapenie, nakoľko komplet vysvietený tunel, technológia takmer hotová, z čiary na ceste namalované. Naozaj, dneska by človek povedal, že ten tunel je absolútne komplet hotový a pripravený do užívania. Samozrejme, je za tým ešte kopec papierovačiek, kopec testov, kopec skúšok požiarnych a iných bezpečnostných a ešte stále sa dopájajú káble, ale ten tunel naozaj vyzerá už ako cukrík, už vyzerá, že je úplne pripravený na používanie. Takže stále dúfame, veríme, tlačíme, aby sme čím skôr dali tento veľmi podstatný tunel do užívania. Nehovoríme len o tuneli samotnom, ale dokončujú sa aj predpolia tunelov, to znamená napojenie na súčasnú diaľnicu, kde sú odstránené zábrany. Samozrejme, že prevádzka táto ešte nemôže fungovať, až počkáme do otvorenia tunela, ale všetky práce aj vonku sa dokončujú tak, aby k tomu termínu bolo naozaj urobené všetko, čo urobené má byť. Ja som takisto veľmi spokojný s tým, ako to tu dnes vyzerá a verím, že sa nám to podarí spustiť tak, ako sme si naplánovali. A je ten tunel teda pompezný a naozaj je to dĺžka. Dnes tam ísť je radosť sa jednoducho pozrieť, takže všetci vodiči sa majú na čo tešiť. Držíme si palce. Držíme si palce, robíme to pre vás. Robíme to pre vás.